Vítam vás na dnešnom briefingu, ktorý by som nikdy nezvolal, keďže je to reakcia na prehlásenie fašistov z Národnej rady. Ale túto tlačovku zvolávam len z úcty k zavraždeným Jánovi Kuciakovi a Martine Kušnírovej. Včera som na tlačovej konferencii na otázku redaktora, ktorý sa ma pýtal, či pevnosť smeráckeho klubu sa nejak pod vplyvom udalosti narúša, odpovedal, doslova citujem, samozrejme, míľnik, ktorý sme dosiahli vraždou Jána Kuciaka a jeho snúbenice, by mohol konečne spôsobiť aj návrat k svedomiu pri poslancoch Smeru. Každému rozumnému človeku je obsah týchto slov zrejmý, lenže teda poslanci LSNS, čiže fašistov, povedali, že toto je dôkaz toho, že som si objednal de facto vraždu Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Áno, takto hlboko sme klesli na pôde Národnej rady. Dovolím si teraz pánovi učiteľovi Kotlebovi, počiarkujem slovo učiteľ, lebo tento človek učil naše deti, pánovi učiteľovi Kotlebovi dať takú krátku lekciu z výrokovej logiky a zo slovenčiny. Slovo mylník, ktoré som použil, znamená podľa výkladového slovníka medzník vo vývine spoločnosti. Slovo dosiahnuť znamená zo synonymického slovníka dostať sa, dospieť, dozrieť, vyvinúť sa. Z toho jednoznačne vyplýva, že to, čo som povedal, som hovoril o tom, že ako spoločnosť sme sa vraždou Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej dostali na určitú hranicu, čiže na určitý míľnik a očakávam, že táto hranica, alebo dosiahnutie tejto hranici si zobudí svedomie v poslancoch Smeru, ktorí zvyčajne hlasujú ako opičky alebo hlasovacie stroje a začnú viac pozerať na svoje vlastné svedomie. Použil by som príklad pre pána učiteľa fašistu Kotlebu, taký, ktorý by mohol pochopiť, aby som teda parafrázoval to, čo som povedal. Milník, ktorý sme dosiahli zvolením Kotlebových fašistov, znamená, že zrazu máme v Národnej rade poslanecký klub s IQ 88. Z tohto, čo títo ľudia vygenerovali a v plnom osadenstve sa tu na toto miesto postavili, vyplýva nielen to, že sú to ľudia s veľmi nízkym až podpriemerným IQ, ale sú to zároveň aj zbabelci, keďže pán fašista Kotleba oznámil, že podávajú nám na trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Hovoria, že ja som to spáchal, ale trestné oznámenie neznámeho páchateľa. Ja sa teda pýtam, že prečo sú takí zbabelí. A chcel by som zase pri tejto príležitosti pripomenúť fašistovi Kotlebovi 8. prikázanie, Božie prikázanie, Boha, za ktorého sa tak skrývajú, tým heslom, ktoré nosia na autách, za Boha a za národ, že 8. prikázanie je nepreriekneš krivého svedectva proti blížnemu svojmu. Áno, nie som blížny fašistu Kotlebu, ale krivo svedčiť sa jednoducho nepatrí, alebo keď krivo svedčím, nesmiem sa skrývať za Boha. Ale to opakujem opakovane, že Boh a nenávisť jednoducho nejde dokopy a musia si fašisti vybrať, či budú hlásať Boha alebo nenávisť. Čo je teda najsmutnejšie na tomto celom, je, že fašisti si z vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej robia cynické alibi, aby našli výhovorku, prečo musia vládnuť so Smerom. Opakujem. Fašisti si z vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej robia cynickú výhovorku a hľadajú cynické alibi, aby ospravedlnili to, že budú vládnuť a budú podporovať vládu Roberta Fica. Doplním to len informáciou, ktorú sme dostali dnes pred obedom. Dnes ráno Robert Fico rokoval s predsedom LSNS Marianom Kotlebom. Dnes ráno Fico rokoval s Kotlebom. Druhá informácia, ktorú som dostal dnes na obed, minister vnútra ako jeden z posledných príkazov, ktorými ovplyvňoval NAKU, požiadal šéfa protikorupčnej jednotky NAKA, pána Krajmera, ktorý nemal čo robiť na mieste vraždy, o ktorom tlačoviek som mal v poslednej dobe požehnanie a ktorého som usvedčil z toho, že bol na mieste činu napriek tomu, že policajný prezident hovoril, že nebol. Požiadal ho o to, aby u nás doma
v našom byte na Čajkovského 30 v Trnave urobili domovú prehliadku pod akoukoľvek zámienkou. Z tohto mi vyplýva, že dnes fašista Kotleba si s Robertom Ficom dohodli na úrade postup, na úrade vlády ráno postup, s tým, že fašista ma obviní z toho, že stojím za vraždou Jána Kuciaka, aby NAKA mohla vykonať domovú prehliadku a takýmto oplzlým, podlým a cynickým spôsobom sa snažili zvaliť vraždu spáchateľov, zvaliť ju vlastne na mňa alebo na naše hnutie. Nemám k tomu viac čo povedať, keď máte prípadne otázky, nech sa páči. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Odkiaľ máte tieto informácie, že takýmto stretnutiam teda prišlo? Dnes mnohí ľudia, ktorí sú veľmi blízko potentátov Smeru, vynášajú informácie. Viete sami, že naozaj najbližší ľudia Roberta Fica opúšťajú ho. Mnohí ľudia, ktorí sa okolo neho pohybujú, nám posúvajú informácie, či už to je priamo z polície, priamo z NAKY, alebo z úradu vlády. Dnes ráno sa Robert Fico stretol s Kotlebom. Čo iné mohli dohadovať ako to, že Fico vymení v podstate Bugára za Kotlebu? Nič iné. A nasledujúca táto tlačovka, kde sa snažili v podstate medzi riadkami povedať, že no toto je štátny prevrat, toto si tu Matovič dohodol vraždu a týmto sa k tomu priznal, tak jediné nasvedčuje o tom, že títo ľudia kujú pikle a snažia sa vymysleť alibi, ako by ospravedlnili, že Kotleba bude podporovať Fica. Hoci vždy hovorilo, že je jediná opozičná strana a verejne slúbili, že podporia predčasné voľby. Čiže očakávate, že Fico si zvolí tú verziu menšinovej vlády s tichou podporou ľudovej strany Naše Slovensko? Toto jednoznačne tomu nasvedčuje a dnešná návšteva fašistu Kotlebu na úrade vlády o tom jednoznačne hovorí. Napríklad Peter Pellegrini ešte v sobotu povedal, že si nevie predstaviť takéto spojenie a je teda dosť možné, že by vystúpil zo strany, s ním by odišli pravdepodobne aj ďalší členovia. Myslíte si, že by sa roztrieštila strana, keby sa skutočne spojil Smer s ľudovou stranou Naše Slovensko? Spolieham sa na to, že by to Smer rozbilo. Na druhej strane možno niektorí ľudia zase z Mostu Hit by prišli a nakoniec by to vyskladali. To, čo títo ľudia nakradli, to sú nie že stovky miliónov, to sú miliardy eur. Za to si kúpia svedomie skoro každého v tom parlamente a myslím si, že ide im o veľmi veľa. Robert Fico, Robert Kaliňák urobia všetko preto, aby neskončili v base a aby sa získali čas na to, aby zamietli stopy. Takže myslím, že motiváciu majú maximálnu. Tá tlačovka fašistov dnešná úplne krásne do toho scenára zapadá. Ďakujem veľmi pekne. Či máte ešte otázku? Ďakujem pekne, že za tie peniaze si môžu dovoliť kúpiť svedomie skoro každého, aj vašich poslancov? Našich nie, povedal som skoro každého. No, dobre, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.